Ty kokos. To normálne to zlepšilo. Bacha na metrov, tam to šúkalo do piče, ne? A víš, on bez úprav prejde to, čo ja z úprava? Kokos, keď to je taký kolos, jak sa jebe cez také blato, vieš? Lenže Jana to trošku nešetrí. Hotový. No nech. Dobre, ale to prejde, čo? Teraz aj ono možno vyskúšať ešte svojou, čo dokážu tie gumy. Ja mám pôjsť doma aj tam ďalej vodom to vyskúšať. Teraz som to skúšal ako prasa. Vidíš to, ty si sa otočil na jeden šúb a on na 3. Je to veľké. Ja sa pekne zmienil.